Vítajte pri tomto videu. V tomto videu si ukážeme, ako nastaviť TP-Link router ako range extender alebo teda repeater. My budeme používať tento router. Ako prvé sa pripojíme k Wi-Fi sieti toho routera. Názov siete a heslo nájdeme na spodnej strane. Sme pripojení, tak do vyhľadávača zadáme tplinkwifi.net. Z karty Operation Mode zvolíme Range Extender, dáme uložiť a počkáme, kým sa nám router reštartuje. Ja to trošku zrýchlim. Tak, router sa nám reštartoval. Pokiaľ ešte nie sme, znova sa pripojíme k jeho Wi-Fi. Ako ďalšie si nastavíme IP adresu tohto repeatera. S tým, že potrebujeme vedieť rozsah IP adres nášho hlavného routera. Ja používam MikroTik, preto rozsah mojich IP adres viem. Rozsah mám 1921681120 až 1921681124. Čiže všetko medzi 1 a 20 je voľné. Tak ja si nastavím .11.2 a dám uložiť. Znova sa nám router reštartuje. A potom sa už pripojíme pod IP adresou 11.2. Tento range extender by mal automaticky zmeniť IP adresu, čiže už sme sa pod ňou vlastne pripojili. Ako ďalšie si nastavíme sieť, na ktorú chceme vlastne tento range extender zaviazať, respektíve ktorú sieť chceme rozšíriť. Ja som si zvolil sieť a zadal heslo tej siete, kliknem uložiť. A chvíľu počkám. Ďalej v sekcii Wireless a Extended Network zmeníme názov novej siete, teda môžeme alebo nemusíme, pokiaľ by sme ich chceli rozlíšiť. Heslo ja si nechám pôvodné, akurát zmením ten názov. Kliknem uložiť. Tým pádom nám už zobrazí novú sieť v liste Wi-Fi. Dám sa pripojiť, zadám to heslo. Chvíľu počkám a ono nás pripojí. Ďalšia podstatná vec je ísť do sekcie DHCP a vypnúť DHCP server, aby nám tento range extender neprideľoval IP adresy, ktoré nám prideľuje hlavný router. Samozrejme, reboot routera, respektíve toho range extendera a chvíľu vydržíme. Tak, range extender sa nám rebootol. Vidíme, že DHCP server je vypnutý. Speed test nám beží, čiže sieť nám funguje cez tento range extender a vlastne máme hotovo. Do toho range extendera nie je potreba žiadny iný kábel ako sieťový napájací a samozrejme ten range extender musí byť v dosahu toho pôvodného routera, po prípade tej pôvodnej Wi-Fi, na ktorú sme ho pripojili. Ďalej samozrejme odporúčam zmeniť heslo do zariadenia, aby sa nám nikto do neho nedostal. Ja ho meniť nejdem, keďže to mám ako testovacie zariadenie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vám pomohlo. Kľudne nechajte komentár, čo by som mal natočiť ďalšie. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.